Zameranie je základ. Ak chcete mať 100% istotu, že dvere a zárubne sadnú na milimeter, nechajte to na nás. Ku správnemu zameraniu stavebných otvorov budeme potrebovať meter a vodováhu. Takže zaujíma nás šírka stavebného otvoru, výška stavebného otvoru a hrúbka múru. Šírku stavebného otvoru meráme na 3 miestach. Na spodku, v strede a hore a pre istotu zaznamenáme aj najmenší rozmer, aj najväčší rozmer. Výšku stavebného otvoru si zmeriame minimálne na 2 miestach, napravo aj naľavo. Poprípade môžeme zmerať aj z druhej strany, ak nám napríklad vytrča niekde omietka. Hrúbku múru meriame vždy za pomoci vodováhy, a to preto, že keď montujeme dvere, tak strana, na ktorej budú dvere a závesy, musí ísť do vodováhy. Opäť meriam hrúbku múru aspoň v 3 miestach, hore, v strede a na spodku, a takisto aj druhú stranu. Mám 6 rozmerov, poznačím si najmenší rozmer a najväčší rozmer. Máte zamerané? Ak sú rozmery vašich stavebných otvorov v poriadku, môžeme ísť na ďalší krok.